No podaj zadnú. OK, ešte raz skús. Udieraš jak Dubravkár, Braško. Však v 90. rokoch môj tatko bol z Trnavky. OK. Bác, tam boli najsilnejší. Kde sú toľko tí čajky ináč? No neviem. Mali by tu už byť. A? Tam ide nejaká mrochta. Yeah, I look good 24/7, 24/7. Káma. Čo ti tá Klaudia, ty kokot, vidíš? Ktorá? Tá nasypaná. All your tens, I'm in 11. Ježiš, nechaj mi ju, prosím. Ne. Nechaj mi ju. Ne, kámo, takto nie, kámo, tá je úplne pre mňa, to vidíš, kámo. Ne. I'm in 11. Wanna know how? I don't be stressing. I don't be. Čo ti je? Však budeš mať Vanesku, pozri, tá je Horšia, zase horšia. troška. 'Cause I look good 24/7. I'm hot 24/7. Čauko, Ahoj. Počkaj, však, ale veď my sme sa už... Ježiš! Seba. Čau. No dobre, chalani, kde je ten vchod? Jaký vchod? Cez plot. Ideme prelezať. Čo? Jasné. Máš love? Ne. No, vidíš. Dobre. Poďte. Čo je? Čo sa nám vidí? Tu je najnižší bod. Vanessa, to kam si ma zobrala, prosím ťa? Mne sa ten Peťo proste páči. Ale ja nebudem preliezať, čo ten... Ale to je adrenalín. Ja nechce. Už ideme. Klaudika. Poď. No dobre, ale nepustí ma, hej? Som krehká. Poď. Peťo, prestaň! Počkaj. Počkaj, Vaneska, mám vyťahané ruky už, vieš. Takže, tak no. Aha. Však v pohodičke, ja ťa zdvihnem. Nie, v pohode. Ja to preleziem. Klaudika, A počúvam? ty si ešte panna? Ale také veci sa nepýtajú. Ale ja sa to pýtam, mňa to zaujíma. Ja už nie som pán napríklad, ja som už jebal miliónkrát. To by som aj povedal. Ty si jebal už niekedy? Tak to by som povedal. To by som tiež povedala. Môžem sa ťa niečo spýtať? Tomáško, že ty máš nejaké papiere? Že či... Kartu poistenca? No nie, ty si šláhnutý proste. Ježiš, to si tak nemá na No me narobí proste. Čo si kokot? Si tak príjemná na dotyk. To je extrém. A je tu teda do tvoja spotená pazucha, ja to milujem. OK. Decka, čo poviete, že by sme sa napili? Čo ti jebe? Ozaj. Však si sa chcela napiť. Nemusím to Dobre, vieš, že starý palč je prepatý. Vyhodí hneď. Nemyslíš vážne toto? Nalej. Daj mi do papule. Trochu. Dávaj. Daj ti. Čo si kokot? Fúha. Summer 2025? Skryto bambula. To mi pustí nejaké dramače, prosím ťa. Keby pustím 99 Luftballons, vieš, že? Vypnite to, prosím vás, chalani. Normálne tam dajte nejakého Kalina alebo Viktora. To je presne typ hudby, ktoré by som čakal, že pustíš takýto typ. 99 Luftballons. Bože, keď ty nemáš papiere, tak prisahám, bo ja ti ich vybavím. No púšťaj. Kaliho? Daj tam Hannah Montana. Tak, pusti, čo chcú čajočky. Môže byť? Jasne. Kúkaj toto, Klaudy, sleduj. Klaudy, pozeraj. Môžeš. Bol mŕtvý chalanisko, by nevedel, toto ja viem dobre, moja Kúkaj, mama. stojku, chyť mi nohy. No, jasné. Sleduj to? Jak sa márujú, bože. Strašne. Pre nás. Ale chalani, ste strašne šikovní, strašne mužní a testosterón z vás srší. Gorily, ne? Ale strašne smrdíte. Ne, Peťo, nesmrdíš, že? Ty nesmrdíš, Peťo. No, Tomáš nebude smrť, lebo je postihnutý a postihnutí ľudia nesmrdia. Prestaň mu tak Však ale rozprávať. veď dobre hovoríme tak, ako je.
Ale to sa nehovorí takým ľuďom. A najlepší úder za mňa je na miechu, lebo to ťa paralizuje celé jak si. Vieš? Oh, Byte sa. toto je celý dôvod, prečo sme sa pohádali s Viktoriou. Obali? Obali. Ten je krásny, bože môj, môžem si požičať? Jasné. No, ide o to, že ja som na Jovinečkovej storke videla, že je nejaký summer sale od Mobile Foxu, tak som si to proste objednala. Ale aj pre maminu, pre tatina, proste pre celú rodinu. A hádaj, čo spravila tá piča na ďalší deň? Ona došla určite s takými istými obalmi do školy, že? Nech sa ti páči. Ja Že by neviem, sme to tu už mali, tento scenár niekedy? Áno. Tá dievčina nemá svoju identitu, nemá svoj charakter, nebuduje si ho vôbec. Vieš, ale že ak žijeme v dobe, keď sa každý chce po každom opičiť. Chápeš? Ale prečo? Proste, lebo Jovinečko povedal, tak teraz všetci budeme povedať Jovinečka? Dobre, tak my sme, ale tak vieš, my sme. My sme. A hlavne odkedy už nejsú spolu, Ježiš, tak to ja nejde, neviem, ja neviem, už si ho nejdem až tak. Akože, keď Lebo oni sa chápeš, rozišli... sklamal ma. Ale dobre, tak ale oni keď sa rozišli, ja som si povedala, že OK, keď im dvom to nevyšlo, tak ja už si nenájdem vždy nikdy nikoho. Ja už neverím na lásku Presne. odtedy. Jak som videla ten post, išla som spať, ja som videla ten post, ja som aj takto na to pozerala. Ale vieš, čo ti poviem? Že ja som to tušila. Ja som mala taký nejaký siedmy zmysel, ale proste ja som tušila, že niečo takého sa deje. Že niečo sa pečie. Akože oni boli takí, že z úplne iného sveta, takže ja chápem, že si asi mohla niečo, ale ja som napríklad vôbec, že proste už boli tak dlho spolu, duo najväčšie internetové. Toto poznáš, toto mám z dolných honov, pozeraj. Počkaj. A pozri teraz. Chalani, prosím vás, pozor. Lebo keď teraz vám máme najebaný volať sanitku, to je ako sorry, to je na sociálku. Neboj sa, Ježiš, ja viem, čo robíš. Pôjde sme. Ale puka ti to trošku. A už mi to viackrát puklo. OK, počkaj ešte. Zatiaľ pôjde. Áno, sú zlatí, fakt. Sú strašne cute. Teda Peťo. Ale aj ten postičko má niečo do seba, podľa mňa. Ale... Pozri sa, aký krčí v tej páke. Tak ho chod zachrániť, ne? Ne, ja už som dostal krámy a boli všetko teraz. Ale už nepí toľko, že budeš opitý. Ja zvládnem, čo si myslíš, že pijem prvýkrát. Však mám 14. Si veľký silný chalan. OK, aj ty. To nechápem. House of no, že by si taký zlatý spol. Nechytaj sa ma, lebo ti ja už som dosť naheba, ak by som ti jemla. Počujem, ja si niečo spýtať? Že čo by si so mnou spravil? Najradšej? No tak, že čo by si so mnou spravil? Zahrať by som si s tebou fľašu na Olizy. Po dvojci. Takže každý krát my sme zavalizovali, vieš? To uver. House postupy video. Počúvaj ma ty, Tominko. Ma chytkáš? Trošku. A spôsob. Však dobre sa nám takto ležká. Ty strašne by si chcel omočiť. Penišťok. Nie. No tak dobre. Každý môj bývalý ma jebal na zlatých pieskoch. Takže keď aj ty by si To ma chcel trošku moje odradilo, bývalý. ale... By si chcel moje bývalý. Ukáž svaly. Také ako mal. Ukáž svaly. Ja možno idem po tú Počkaj, kukuricu. ja sa pokrsam. Zanesiem nám kukuricu. Počkaj, ja sa pokrsam. Chyť mi vlasy. Mi zabili Koniec je vlast nový začiatok. Už viem. A ty si v pohode? Ale čo, koho mi to tu čerti nesú? Decka pojašené. Dobrý deň, pán učiteľ. Zdravíčko. Dobrý deň. A čo vy tu? Dobrý deň. Náhoda. Čo vy tu, prosím vás? No, tak aj pán učiteľ niekedy chvíľu oddychu, no, tak ak neopravujem písomky, že? Tomáš, za to aj nevyzerá teda dobre. No, on sa nevie učiť, musím ho naučiť asi. Ja som študentka. No dobre, tak už idem. Nechám vás. Vidíme sa v pondelok. Dovidenia, dovidenia, majte sa pekne. Úžasná. To je kokot. 99 Luftballons. Zobral som aj tebe, Vane.
Čo sme tu nechali? 8. raz tento mesiac. Piče. Dámy a páni, chcel by som vám ukázať, čo dokáže taký obal, ako je napríklad Mobilfox. Maďarská kvalita, zaručená istota v dnešných ťažkých časoch. A rozmýšľali sme, že postavíme dokonca protiatomový kryt z takýchto obalov. Tuto kolega, ktorý je spolumajiteľom Mobilfoxu a čoskoro teda budem aj ja. Vám chceme povedať niečo viacej k... Chcem povedať, že máme letný výpredaj 70% a každá objednávka dostane mystery balíček. A to je všetko od kľúčenky až po nové notebooky, PlayStationy, iPhony. Skrátka, oplatí sa objednať teraz 70% na zľava a random darčeky. A všetko to ide z Filipovho katu. Áno, tak presne, dobre si povedal. A niekedy... To nevraží? A to bolo malým písmom napísali maďarsky dole. Hajzeli! Konč...